Ahojte pri novom videu. Dnes si priblížime hnojenie a výživu stolových odrôd viniča. Vinič začína pomaly pučať a to je znamenie, že už o chvíľu bude treba rastlinám doplniť výživu, či už ku koreňu alebo formou postreku na listy. Množstvo a pravidelnosť hnojenia závisí od viacerých faktorov. Medzi ne patria napríklad pôdne podmienky, teda štruktúra pôdy a jej obsah organickej hmoty, ďalej klimatické podmienky stanovište alebo aj to, ako rastlinu zaťažujeme pri plodení. V neposlednom rade aj to, na akú formu vinič pestujeme. Týchto faktorov je viac, ale pre nás malopestovateľov, ktorí si určite nebudeme dávať robiť rozbor pôdy, platia hlavne dva faktory, a to prevencia a sledovanie rastu a vzhľadu rastliny. Farba listov nám bude prezrádzať, či viniču niečo chýba. Najdôležitejšie prvky pre rast a plodenie viniča sú dusík, fosfor, draslík a vápnik. Najdôležitejším prvkom vo výžive je dusík. Na doplnenie dusíku viniču používam zákvas zo žihlavy. Popri tom, ako ho budem pripravovať, si niečo povieme o tom, kedy a ako ho rastline aplikovať. Doba príjmu dusíka u viniča je veľmi krátka, preto musíme byť pri doplňovaní tohto prvku veľmi obozretní. Pri nedostatku dusíku na rastline pozorujeme zmeny, ako sú svetlozelená farba listov, tenké výhony, teda slabý rast, ale aj malé listy či nízka kvalita hrozna. Naopak, pri nadbytku dusíka v rastline je rast veľmi bujný. Internodia sú príliš dlhé, čo nie je žiaduce, a vinič je veľmi nachylný na hubové ochorenia. A taktiež sa znižuje aj kvalita dozretého hrozna. V prvom rade by som poznamenal, že hnojenie dusíkom v mladom vinohrade sa takmer vôbec neodporúča do času zapestovania kmienku. Rast v tomto období podporujem hlavne zavlažovaním. Pri starších rastlinách použijem zákvas zo žihlavy, ktorý obsahuje dostatočné množstvo dusíka. V období vegetačného pokoja prihnojovanie dusíkom nemá žiadny účinok, pretože ho rastlina nepríjma. V období, kedy vinič začne rašiť a letorasty začnú rásť, nie je veľká potreba doplňovať dusík, pretože rastlina si čerpá staré zásoby z minulého roku. Ja ale v tomto období použijem zákvas ako zálievku ku koreňu v pomere 1:10, teda 1 liter zákvasu na 10 litrov octatej alebo dažďovej vody. Po cca 10 dňoch zálievku zopakujem. Toto podporí lepší rast a celkovú vitalitu kra. V období pred kvitnutím ale už zákvas nepoužijem, pretože dusík by zhoršil kvitnutie. Ďalej už zákvas použijem len po zbere, a to v pomere 1:15 a maximálne 2-krát. To pomôže zregenerovať rastlinu a napomôže k uloženiu živín na ďalší rok. Na vytvorenie zákvasu potrebujem 2 kg žihlavy, ktorú nakrájam na menšie kusky a zalejem 20 litrami octatej alebo dažďovej vody. Pridám 2 polievkové lyžice cukru na lepšie kvasenie. Poriadne premiešam a prikryté nechám kvasiť za každodenného premiešania. Kvasenie trvá asi 14 dní, to či je zákvas hotový zistíme tak, že sa prestanú tvoriť bubliny a nebude po premiešaní peniť. Tento zákvas obsahuje minerálne látky, ako sú draslík, vápnik, horčík a železo. Najväčší má samozrejme obsah dusíka. Tento zákvas budem používať aj pre iné ovocné kryky alebo stromy, ale vždy len ako zálievku ku koreňu, pretože vysoký obsah dusíka by mohol poškodiť mladé listy. Ďalší veľmi dôležitý prvok pre vinič je draslík. Draslík má veľmi dobrý vplyv na kvitnutie a tvorbu plodov, ale podporuje aj mrazozdornosť a vyzrievanie dreva, teda riadi životné pochody rastliny. Prispieva aj k celkovej kondícii a vitalite viniča. Ak by sme sa rozhodli použiť anorganické hnojivo, teda priemyselne vyrábané, či už granulát alebo kvapalnú formu, musíme dbať na to, aby bol draslík v hnojive viazaný na siran, pretože v niektorých anorganických hnojivách môže byť viazaný aj na chlor, na ktorý je vinič nepriaznivo citlivý. V popise hnojiv hľadáme siran draselný a nie draselnú sol. Keďže je vinič citlivý na chlor, tak sa neodporúča ani polievať pitnou vodou, pretože čerstvá neodstatá pitná voda obsahuje zlučeninu chlóru na dezinfekciu a polievanie takouto vodou môže mať za následok fyziologické poruchy, teda zníženie kondície a celkového zdravia rastliny. Na toto si dávame pozor aj pri zakoreňovaní odrezkov viniča. Používame len buď octatu alebo dažďovú vodu. Určite nie čerstvú pitnú vodu. Príznaky nedostatku draslíka v rastline môžu prezrádzať vednutie rastliny, ale aj plodov, a to z dôvodu zhoršujúceho sa vodného hospodárenia rastliny. Taktiež sa môže zmeniť aj farba listov, a to pri bielých odrodách sa farba mení na fialovú a pri modrých sa mení do červená. Hnojenie draslíkom sa vykonáva čo najbližšie ku koreňu, pretože draslík sa veľmi rýchlo naväzuje na ilovité časti pôdy a to rastline zabraňuje absorbovať dostatočné množstvo tohto prvku. Preto je vhodnejšie dodávať rastline draslík pomocou listových hnojív. Ja používam ako postrekové hnojivo zákvas púpavy. Tento zákvas si pripravím podobne ako žihlavový. Potrebujem na 1 kg púpavy
Ideálne použiť celé rastliny aj s koreňom, nasekám ich na menšie kusky a zalejem 10 litrami dažďovej vody. Pridám 1 lyžicu cukru a poriadne premiešam. Zákvas nechám 10 až 14 dní vykvasiť pri krytom plastovom vedre opäť za každodenného premiešania. Po vykvasení zákvas precedím a premiestním ho na chladnejšie miesto. Postrek riedím v pomere pol litra zákvasu na 10 litrov vody. Tento zákvas obsahuje okrem draslíka aj vápnik, horčík a železo. Dusíka však obsahuje len malé množstvo. Ďalej obsahuje aj stopové prvky zinku, mangánu a medi. Tento zákvas môžeme použiť aj ako zálievku ku koreňu, a to v pomere 1 liter na 10 litrov vody. Postrek podporuje kvitnutie a zlepšuje chuť a kvalitu hrozna a celkovo posiluje rastlinu. Prvý postrek budem vykonávať v dobe pred kvetom, druhý budem aplikovať v období tvorby bobúl. Ešte raz podotknem, že v období kvitnutia nevykonávame žiadne postreky ani práce s viničom, pretože by to negatívne ovplyvnilo kvitnutie. Ďalší postrek budem aplikovať pri dozrievaní hrozna, pretože okrem toho, že draslík podporuje kvitnutie, zvyšuje aj cukor v dozrievanom hrozne. Po zbere použijem púpavý zákvas už len ako zálievku ku koreňu, ktorý zopakujem po 10 dňoch. Ďalší prvok, ktorý vinič potrebuje, je vápnik. Je to veľmi významná stavebná zložka každej rastliny, ktorá má dôležitú úlohu pri hospodárení rastliny s vodou a živinami. Má taktiež aj vplyv na rast koreňov a celkovo zvyšuje pevnosť pletiu. Tým pádom má rastlina pevnejšie listy a odolnejšie bobule proti praskaniu. Zvyšuje sa odolnosť voči chorobám, ako sú mučnatka a hlavne botritída. Hnojenie vápnikom sa vykonáva hlavne mletým alebo dolomitickým vápencom. Dolomitický vápenec je vhodnejší, pretože obsahuje aj horčík. Dávka použitého vápenca je 200 až 500 g na meter štvorcový. Ideálny čas na aplikáciu je v skorej jari, pričom najlepšie je vápenec zapraviť do pôdy. Niektorí vinohradníci aplikujú vápenec každé 3 roky, niektorí každý rok. To je už na uvážení každého pestovateľa. Všetky typy hnojenia závisia aj od úrodnosti a kvality pôdy, v ktorom je vinič zasadený. Na záver by som sa vrátil k výrobe či už žihlavového alebo púpavého zákvasu. Pri zakladaní oboch zákvasov je veľmi dobre pridať k roztoku brezové listy, ktoré okrem draslíka, vápnika a horčíka obsahujú aj saponiny, čo sú prírodné mydlové látky. Tieto látky zvyšujú prilnavosť postrkov k rastline, takže fungujú ako prírodné zmáčadlo. Ďalšia rastlina, ktorá po pridaní do pripraveného zákvasu obohatí účinné látky, je praslička. Táto rastlina obsahuje veľké množstvo kremika, ktorý spevňuje bunkové steny, čo podporuje rastlinu pri ochrane proti chorobám, ako je mučnatka a perenospora. Táto rastlina obsahuje veľké množstvo kremika, ktorý spevňuje bunkové steny, čo podporuje rastlinu pri ochrane proti chorobám, ako je mučnatka, perenospora, ale aj proti plesňam. Praslička je skôr ochranný prírodný fungicid ako hnojivo, no navzdory tomu je jej použitie opodstatnené. Na úplný záver videa by som rád povedal, že pestovanie stolového viniča nie je tak náročné, ako si môže niekto myslieť. Ja sa vám snažím len priblížiť, ako to robiť, aby ste boli odmenení výbornou chuťou a krásnym vzhľadom dozretého hrozna. Tak a z dnešného videa je to všetko. Ahojte.